Ako hodnotíte teda kongres Gigi na zámku 2023? No, hodnotím ho veľmi pozitívne, pretože nám dal mnoho, myslím, že mnoho vedomostí o nových prípravkoch. Stretli sme sa tu so zaujímavými ľuďmi, no a samozrejme školiteľka Zuzka, tá je top. Ja som ešte takú školiteľku nestretla. A to som prešla viacero firiem, ale myslím si, že Zuzka je vo svojom obore jednička. Vážim si to a vždy sa od nej naučím veľmi veľa. Čo sa vám najviac páčilo na tomto kongrese? Mne sa najviac páči to, že Zuzka to 100% pripraví. Pripraví čas, kde nám vysvetlí o produktoch veľa vecí, potom je ukážka názorná, no a tiež máme materiály, ktoré sú perfektne vypracované, sú tam protokoly ošetrenia, čiže vždy sa vieme k tomu vrátiť, keby sme si neboli v niečom isté a podobne. To je super. Bol tu wellness, mohli sme sa večer vykúpať, zaplávať si, navštíviť saunu, porozprávať sa, vzájomne si vymeniť skúsenosti, či už odborné, alebo priateľské zo života. Bolo to super.